Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. No a Lidl oslavuje 20. narodeniny, tak preto som si dnes pre vás pripravil taký špeciálny recept. No a to budú 4 druhy kanapiek, akurát na takúto príležitosť, perfektný snack. No a môžeme ísť na to. Začneme bagetami, ktoré si nakrájame. No a preto si budeme krájať prvé, lebo ja tam takúto tácku a prvé si chcem rozložiť po celej tácke, aby som mal predstavu približne koľko toho bude a aby som to mohol dobre rozdeliť. Takže môžem si ich nakrájať. Bagety krájam na tenko, približne takto, to je tak centimetr, centimetr a pol, lebo keď sú príliš vysoké, tak potom to už nevyzerá až tak pekne, keď je tam strašne veľa tie bagety a potom vlastne na vrchu nejaké tie oblohy tam nie je až tak veľa, čiže vizuálne lepšie, keď je tenšie nakrájana. Bagetky mám nakrájane, toto sú približne 3 bagety, no môžem si to teraz položiť pred seba a začneme s prvými kanapkami, ktoré budú paradajkové mozzarellové. Ja tam dve paradajky, ktoré si nakrájam na tenolinké plátky. Ďalej mozzarellu nakrájam tiež na tenké plátky. Ďalej zoberiem pesto, no a bagetky môžem natierať pestom. Na natreté bagetky budem teraz ukladať paradajky a mozzarellu. Čiže povieš, že paradajka, v strede bude mozzarella a znovu pôjde kúsok paradajky. A na vrch na kanapky pridám ešte kúsok bazalky, vlastne na okrasu. Prvé kanapky máme hotové, no a teraz ďalšie budú také syrové a budú vlastne z dvoch syrov, z nivy a z brie. Čiže tieto dva syry budeme kombinovať spolu s olivami, takýmto čiernymi, čiže môžeme zrovna na to. Syry budeme krájať na také plátky. Táto nima sa trošku aj tak láme, čiže môžete ju kľudne lámať na menšie kúsky. No a brie budeme len takto prekrajovať. Také štvorčeky, alebo trojuholníčky. Také akékoľvek tvary, ak sa vám páčia. Ďalšiu časť bagetiek budem natierať takouto smotanou natierkou. Ešte pár olivu si prekrojím na polovicu, no môžeme začať robiť sírové kanapky. Nivu a brie budem prekladať takto cez seba, na striedačku. Nejakým takým pekným spôsobom. No a medzi ten sír si budem takto zapichovať ešte približne také dve olivy. Môžeme ísť na ďalší druh kanapiek. Tieto kanapky budú takéto proštové. No a znovu budeme natierať touto smotanou natierkou bagetky, čiže ďalšiu časť si môžem natrieť. No a k proštu pôjde ešte ľahvotková cibulka a žltá paprika. Papriku si budem krájať na také menšie kúsky, na také trojuholničky, maličké. A ľahvotkovú cibulku nasekám na tenké plátky. Jeden plátok prošuta si rozdelím na dve polovice. Jeden plátok si pretočím takto na okolo, cez prst. Dáme na jednu stranu, druhý takisto. Vložíme na druhú stranu. Do prošuta zapichnem jednu papriku a druhú. A do stredu pridáme túto fajnovú ľahvotkovú cibulku. No a nakoniec si pripravíme lososové s takýmto udeným lososom, kôprom a červenou cibulkou. Na kanapky si pridám kúsky udeného lososa. Na lososa si pridám kúsky červenej cibulky. Nakoniec ešte kúsok kôpru. Štyri druhý kanapiek, takéto príležitosti máme hotové. No ja dúfam, že takéto video sa vám páčilo, ak áno, tak určite dajte like, comment, odber, uvidíme sa na budúce a čaute.